Zuzia, možno by sme u Tomáša mali žiadať nejaké peniaze za byt a stravu. Ale prečo? No keď si prenajímal byt, tak platil nájom, nie? No veď práve, bolo to na ňo priveľa, preto sa vrátil. Majku, ja si myslím, že Tomáš je ešte príliš mladý na to, aby sa osamostatnil. Ale ja mu nechcem vyrúbiť neviem aký nájom. Stačí len toľko, aby cítil zodpovednosť. Tu nie sme hotel. Príde a odíde, kedy sa mu zachce. Býva tu, takže je normálne, že bude platiť. Aha, takže podľa teba by mali platiť aj moji rodičia? No. Nie, Majo, nesúhlasím. Vždy sme Tomášovi vraveli, že sa na nás môže spoľahnúť. Že tu má svoj domov. A teraz len preto, že tu bývajú moji rodičia, máme od neho chcieť peniaze? Tak ale dosť nás to stojí. Robil som taký nejaký výpočet a s toľkými ľuďmi v dome, tak samozrejme, že máme aj väčšie výdavky. Elektrina, voda. Ale Tomáš nemá peniazy navyše. Majko, veď aj my sme boli chudobní študenti. Spomínaš si na ten stres? Platiť nájom, chodiť do práce. Ja nechcem, aby toto musel zažívať aj môj syn. Ahojte. Ahoj. Ahoj, Tomi, ako? No, výborne. Od rád počujem. A čo sa stalo? No, reštike dnes bolo mŕte ľudí. Pozrite, koľko tringeltov som dostal. 100 eur za 4 hodiny. 25 eur na hodinu, plus môj plat. No, zarábaš na hodinu viac ako ja. No a tak som si povedal, že by som vám mohol platiť nejaký nájom. S babkou a dedom je nás tu celkom veľa. Asi vás to musí dostať. Ale Tomino, nerob si starosti. Tu si predsa doma. Keď sme vás sem toľkých prichylili, to znamená, že si to môžeme dovoliť. Ale práve naopak. Som ráda, že nám to ponúkaš. Práve sme ťa o to chceli požiadať. Áno. Čau. To čo je, Majko? Ponúkol nám to, nemôžeme to odmietnúť. To je otázka jeho cti. Musíme sa prispôsobiť.